Takže dobrý deň, vítam vás pri sledovaní Minecraft, Veľký most, trojka už. No, máme tu všelijaké veci a mám tu, pozrite sa, je to na živote. Môj kamarát by mal mieť zlatú helmu. Počkaj, tu máš... Sa sklo jedno. Dám ti ho. Zeber, dobre. Má zlatú helmu. Prepač. Si ju na sebe. Nevadí. Dá si ju, budeš ju potom vzít. Nevadí. Ešte nie moc, ale strašne teším. Ja musím ísť kvôli tému ešte von, zabiť jedného skeletona, čo sa nám tam stále plazí vonku, stále. No, už to není. Už ho tu nevidím, nevadí. Idem radšej späť. Dobre, nevidel som ho, to nevadí. Možno ho niekedy uvidím. A... kde si? Haló? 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 No, halo, čo? Idem za tebou. Dobre. Som bližšie. Kde si? Aha, tu si. Dám piesok na... dám si piesok na Sklo. sklo. Kde si? Idem mu napísať cez mobil, že kde je. Ahoj. Aha, tuto si. Som ti napísala SMS-ku cez mobil, ale už si tu. No, kde si napísal? Potrebujem pavúka zabiť. Neviem, kde je. Práve, ešte som dneska žiadneho nevidel. Ani ja. Ani na obed, ani večer. Však vlastne teraz je obed. A ani nebude večer, takže ako to toho mohol vlastne vidieť. Za chvíľu začína trošku stmívalo. Podlžačík. Mám tu taký oceľové dvere. To ste si všimli. Mne sa dosť páčia títo dvere. Títo, ale aj títo. Pardon. Áno. To čo som chcel. Čo mi nejde, si tu dostal? Otvor mi. Konečne, sa to nasypilo. Ahoj.
Jak som sa ťa zlakol. Vymením si oblečenie. Ešte jeden. Vyrobil som vodu, teda skleničky a som vyrobil a dal som do nich vodu. Máš, zeber si toto. Ďakujem. To som potreboval. Padl už do ňútra, už začína sa stmívať.